ja smejem sa. Smejem sa, lebo tu sa už kujú plány. Tu to už vre. Tu sa už každá z nás vidí. Ako na tomto krásnom mieste trávime dlhší čas a dopriavame našim telíčkam oddych a regeneráciu. Umelé jazierko, dve sú tam. Slniečko nám krásne preráža, raný chlad. Majestátny choč a pocukrovaná malá fatra. No, povedzte, není to naše Slovensko krásne?